Dobrý deň, dámy a páni. Vítam vás na ďalšom dni otvorených dverí Klíma pre teba. Zišli sme sa tu v celkom peknom množstve. Verím tomu, že sa dneska dobre zabavíte, niečo nové naučíte. Aj preto sme sa tu takto zoskupili, aby ste videli, že sme naozaj silný tím, ktorý vám dokáže pomôcť a poradiť. Nestojí to len na dvoch ľuďoch, nie sme tu len na rok, na dva. Čiže keď vám slúbime nejakú záruku, tú záruku vieme aj tie roky dodržať, vieme vám zabezpečiť ten záručný, pozáručný servis. Budú rôzne prezentácie v zariadení Vipcool, Value, Testo. Líbí se mi tady hodně, jsem tady poprvé a zatím, co jsem viděl, jsem hodně spokojený s těma přednáškama. Bolo mi tu odpovedané asi všetko, čo som potreboval vedieť. Já jsem velice spokojený, vždycky mě vidíte střílet ve všem a všechno běží, klape. Sú tu napredstavené novinky, ktoré Klíma pre teba doviezla na Slovensko. Chceli sme vidieť, s kým komunikujeme, nové výrobky, nové postupy a celkové zažiť atmosféru partnera nášho, od koho bereme materiál a tak ďalej. Vynikajúco, máte sortiment inštalačný, náhradie, paráda. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne za účasť, že ste prišli a ďakujem pekne aj mojim cteným kolegom. Klíma pre teba, živio.